To je Pako. Kurzík! Krajak! Vojtal! Hriň! Lazovský! Rajňák! Mičian! Šálí! Šálí! Pribela! Párička! Skúsenosti, ktoré to pozor a aby sa nestal hlavne nejaký úraz. Držíme vám všetky palce a o nejakú hodinu aj 38-40 minút vítajte v cieli. A odštartovania zatlieskame všetky fakty, srdečne vďaka aj za účasť, za to, že ste sa vydali na túto náročnú prácu. Dovolte, vážení prítomní, aby som privítal vzácneho. Už vyše 35 rokov sa účastní... Pani jeden stav. Juro bol na štarte prvý. To je zakrutie. To je slabá nádej, lebo keď žral, pivo slopal. Že vieš, ono je rozdiel, kto chodí 2 týždne pred Pyrenejami od Boha každý deň. To je málo 2 týždne, to sa musíš pol roka pripravovať. Veď dobre, ale vravím príklad, že aspoň tie 2 týždne a od Boha každý deň a ťahá nejakých 100 kilometrov, tak si vytrenuje nohy, vytrenuje si dých. Hej? Že nemá stuhnuté svaly. A čo náš Miro? Ale veď on povedal, ja som mu včera povedala, hovorím, reku, nechod na štart, poďme sa len pozrieť. Nie, že on pôjde, že Ale nech musí si to... zajazdí, však čo, aj keď posledný príde. Ale veď on povedal, že ja nejde mi o umiestnenie, keď budem vraj aj posledný, ale vraj chcem si to koliečko prejsť, že proste, že už z tej tradície. No. Kde sú? Nevidím ich. Podievali sme Ja, ale vzadu nie. Vzadu nie. asi niekde v strede. Ale vieš čo? Ja som videla Mira. Ty Tretí odzadu vľavo. Typ striedu. Čo nebol v strede. Nevadí, ale drží sa v pelotóne, to je hlavné. Že nejde sám. Že nejde sám. Ono sa to začne teraz tu natrhať na Abramovej, to je taký debilný. No, Síce... Abramova sa roztrhá. Abramová. Táto Abramová, není to síce... Ale je to dlhé strašne. Není to síce zase až taký veľký kus, ale, hej, alebo teda taký strmák, ale no, je dlhý. Vidím, už si na to vpredu je. Kde? Strane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 je vpredu. No, kmeď však. No. Hej, a ja ho Hovorí. vidím, tú riť Ja ho vypúčenú. nevidím. Tam. Po tejto strane. No, on má takú riťku jak žena, tak vypúčenú, no. No, taký. Preto ženy na neho tak idú asi. Však asi. Rifle do pol zadku. On je pekný chalan. No, pekný a spolostný. Však takí sa majú najlepšie, nie? Hej. Včetne Geissena. Nie? Však ten má len základnú, ani tu nemá spravenú. No. Tak. Geisen. Na nášmu Mirovi veľa To je tiež ako kto? nechýbalo. Milionári. Tí
tí hondiaci. Gajsenovci, nevieš, čo bola tá... Jaj, Tie to z tej nákupy. telky, Gajsenovci. Tie nákupy, Anko čo Sam. robia. Robert! Jaj, no to Robert, ty ešte takú na hračku. Tu na stojí Robert. taká červená auto, Veronika. Toto. No vidím. Ona. A už... Kedy prídu tie hnusné kopce, také čo sme Teraz. fezovko išli. Ježiš, to bolo hnusné. Nie, to na Vyšehradnom. Až dole, Že ne? cez tú horu takú, Čo ako to keby tu cez 70? a tie No, serpentíny, navyše. zákrutové, Dole do Vricka. dolu, ten... Ako to môžu vládať? No, vlastne. Takou rýchlosťou. Tu ja si pozriem bratranca, či ho nevidno v chalúbke. Jaj. Ježe. Tuto, hej, napravo No. však. Oni Hej, no. Hej, to sme chodili, lebo tu nabývala môjho muža, no tak ešte akože býva sestra, tak sme chodili okolo Kmeťových. no. Hej, tady to sme vždycky, hej, prechádzali, no. Tam ku ni... Aby iba dával echo, neviem, dvíhal ruku. Pijú, to pije. Ale nie, normálne zdvihol, akože, neviem. To je jedno. Padlík. A ďalší. Zatiaľ to nie je 44, výborné. Ja neviem čísla, aké to majú. Dneska má 42. A brácho má akože 44. 4-4. A furt je na tom istom mieste, takže výborné. Hej, vidíš ho? Aha, aj Peťa Pinku Úplne vidím. dopredu. Aj Peťa vidím. No, to ne. No, ten tu. No, Peťo, on sa Teraz sa išiel pridá a pozrieť. ide. No. No tak, no proste ide sa s nimi previesť. No, vyzerá ako keby sú ťažké. Nemá číslo, veď hádam sú není slepí. Vole, tam už nie je? Je, Nie? Kto? Miro. ale nevideli sme ho, Hej, nie, je tam stal. že ste spole rieky. Aha. Toto na využívanie. Počkaj. Aj do závetria, on to chcel využiť. Aby mu urobil. Iba ruky mu odfočilo Pinkovia. No on takto ďaleko nedôjde, keď prestáva ťahať. Jo, ja som Tu predpieha. na tento. 69! Blázo. Peťo. Dobre. No, tak ešte aj dobehne, aha. No, ale veď on, jemu je to akože jedno, vieš. No, mohol Ale to ťažiť prejde. na to, že pribral. Neviem, prečo. Hej, za autom. Keď ti rozráža Keď mu robí vzduch. vzduchový vak. Vzduch mu. No dobre, Peťa, aspoň nám niekto robí zábavu. No. Ty ale dobre maká tými nohami. Bože môj. Ja nahaj dobehne tých súťažiacich a ešte ich predbehne. Keď je oddychnutý, to sa tu pridal. Hej. Ale sem išiel na bicykli. Odpor A v vzduchu. strede. Najväčší odpor vzduchu a ide. Ten, čo mu to veje, taký sveter, vesta, či čo to má, tento čierny, čo mu to veje vzadu, no. To Na, možno, že neviem, má čo len to má na tréning, ten sebe. sa možno, že chce. Pinka ich predbieha. Stále takto, aha, ide. Pinka teraz po frajeri, že má viac sily, tento ide potiahnuť predu. Ten ich potiahne, ten zvyšší nie je tempo. No, nemá číslo tak vedia, že nosí. Ale vieš, čo ti poviem? Možno dobre, že išiel na ich úroveň, že bude ich povzbudzovať, ťahať, Ja chlapci, on tiež po poďme. chvíli nebude vládať. Prečo neišiel závodiť? Peťo, no. Tiež by on možno zrušil ako aj pobavu. Ale ten odvod, že? A ten kde ide? A to čo, on sa zliezol? Ten si ide dať navyše. Ide s krátkou. Ide s krátkou, mal si to natočiť, dôkaz doličný. Tak to je asi sotva skrátka. Ty ale veď on nemal číslo, henpen. No. Nemal. Takže to Sám sa len nebol. zviezol s nimi. Hej, to sa len asi zviezol s pelotónom. To je tak na prd, keď tieto auta idú však, že ich Dobre, ale za nami už je pekná kolóna. brzdí, spomaľuje ich to. Koľko ešte bude ísť?
Hodinu určite. To je Paťo, či Peťo. Dobre, Peťo zase stál a zase Znal ide. si to? To ani nejdu. Idem ja potom v cieli. TV kmeň, zdravím. To ti urobím. Bolero sa drží. Peťo nepadne. Á. Boha živého. Vieš, majú chlapci nacvičené. Ťahám hore kopcom, Hej. nás to ťaží. Toto takéto, ono, tam ti je to dolu, tie vyšehradné v jednom posledná sama zamknutá. To je úplne jak na motorkách. Hovorí sa, ako klopia na tých bicykloch, ty. Sú blázni. A 2 roky dozadu čo hovoril ten komentátor, že bol rekord prekonaný dole pustím vyšehradným 113. Ty kuks. Nejako veľa. Prečo ten Peťo dvíha ruku? Čo tým chce naznačiť? Že tak. Sa chce zviesť. Ja to točím do cieľa. Tu je prémia. Z toho prdel pred rokom veru nie. To je tak jedno. Vysoké auto je... A je tam už predu jeden v uniku. Na to čo? Vidíš ho? Človeče, to ani nevidím. To je ten jeden sám stále, čo? Aha, už no, tam som ho zliadol, ale sa len myhlo. Nie je ten, čo vyhral minulý. Ja neviem. Pamätáš sa, keď chodil Pokrievka? Keď zahlásili... Polievka. Či Polievka. Keď zahlásili Polievka, no, reku, dovidenia, chlapci. Môžete rovno aj odísť. To... Neviem, či A oni ja, že si v zahraničí Pokrievka. nejazdí teraz A ja, že Polievka. Pokrievka, alebo Polievka. Či ho nejaký tým nekúpil. Asi aj ja. Chuj, teraz pôjdu ten chlapce, nie? Tá 70-ka, čo idú. Bolo to hnusné. Ešte hore si to musel ísť. Bohato, vlastne. Vzadu. Či je 43. úplne vzadu. 44 to má úplne vzadu. Vieš, ich motorčík kryjú. To je asi Paťa. Lučanský. To je vzadu. A není v uniku, lebo je policajt spredu, že? Ale 44, ale nie modré, neviem. Veď to má čierne gate, aha, Miro je... Neviem, kde je. Ťahaj, dýchaj, ťahaj. A držia sa chlapci, dobre. Vyzerá, že možno aj vyndú ten... A tam je... Tu ak brácho vydrží, tak to už bude mať kapse. Nesmieš zaostávať, Už nevláze. Miro, 44, 45, 46. Mám si kto žení do kopca, už je hore. Ale zvládne to veď už... Zvládne, už je hore. Na krič mu nech ťahá tam. Dajte remeň dole a vytlieskate ho po ryti, nebudem. Miro, nesmieš, musíš. Že tam za chvíľu... Miro, No a poď. No, ťahaj, chudia moje. Mirko, poď! Poď! Máš to! Dole kopcom pustím, poď! Ideš! tu ho máš. Stihla som ho pozrieť. Poď, zbal to, nech to valí V dole. akcii akurát. Miro, bože môj. Ja sa mu uhne. Uhni sa mu. Ale ja zase nemôžem auto oproti Počkaj, on má zobrať. 44. Chápem. A Ideš. Ideš. Ideš! A
ale ubehol mu náš pelotón, lebo toto sú iné značky. Miro môj. Nech zvládne to, ako to zvládne, ty si neumíš. Poď, pusti ešte. To bude dobré. Je to má a pred nimi... No ja na aute nemôžem tak dole pustiť No, ako to je na jasné. bicykloch. Ty tá modrá 44, to je ako ten novinár, či Hej, to sú tí zase tí. Novinári. Hej. Hovorím asi 5 krát. No, ale ide dobre, ty kokos. Asi 5. rok. 80 ide. Dobre idú, ty kokos. Nevrám, nie je zle. To na aute mám problém tak rýchlo ísť. Do zakrutu. Dobre. Poď, máš. Viete, chlapci, veď sa potiahnite, šľapte. Zaveste sa jeden za druhého do vlaku a poďme. Že pelotón mu ubehol. Aspoň, že sú traja, nie Posledný je. Posledný je chudia. No není posledný, boli tam otrhnúť Odpadlíci. odpadlíci boli, hej, ale tu nás tohto, akože od toho pelotónu chudák je posledný. Myslel, že som vyradil. Nevládze už. Nevládze. Ťahaj, Ťahaj. Ťahaj, dobre, môj. Dobre. Ešte aj auto. Bože môj. Ťahaj, môj, ťahaj. Ježiš. Ježiš. Civilné auto. Ježiš Kriste. Nevládze. Sa mi zdá, že to 40. No. Nevládze. Alebo možno, že nemá taký ťažký prehod. To nie je ináč. Nespal, nevládze. Tie moju silu, Bože môj, musíš vydržať. To nie je náš Miro, či je? Časno, že je. Nie zdá. To je, nie je náš Miro, to vidí, to je úplne niekto iný. Trojka, oni išli tak po sebe, nie to účastní. Neobzeraj sa pre Boha. Ja sa neobzerám. Nech sa potiahnu, ako to idú vedľa seba ako kuji. 2,44, aká náhoda. Ide piť. No, veď ja, Veronika bude mať odo mňa modrý vín. Či sa nevadí. Dobre, máš všetko, ser, na to teraz, kokos. Pozeraj, jedno vrecko, druhé Je na vrecko. to. Čo ti chce zavolať? Veď my ťa vidíme, veď my ti dodávame silu, Bože. Ale je to niekto z nášho klubu. To je účastní. To je Lučo. Pači, nemal číslo, však. Súbolo. Ale už majú On balík išiel pred iba sebou. tak okruh, on išiel iba tak okruh, je, on akože nemôže. 43, to je. Nemôže závodne. Občanský podľa mňa. Oni na posledné 40. Hej, to je Lučo, no. To je Lučanský. Hej. Aha. Poďte, potiahnite sa, akýž nech sa potiahnu. Chlapci, ideme. No, takto do vlaku Ideme. a poďme. Tak. Máte ich, aha. Vpredu majú policajné auto, čiže nikto ani v úniku není. Máte ich, poďme. Takto si to predstavujú, dobre. Dobre, Lučo, dobre.
Ťahajte sa, chlapci. Veronika, zakryž mu tam. Čo mám vedieť? Daj, nech ťahá. Ideš! Si dobrý, si dobrý! Poďme. Ťahaj! Si dobrý! Míro môj. Dobrý si! Ideš! Poď, ideš! poď, poď! Ideš! Dobre. Ale hneď Trošku za auto. Za auto budú mať menší odpor vzduchu, Miro. No, majú. Teraz sa dajú do stredu a... Wow, ale toto bol za výkon. Ty a on ich Pozrel na dobehol. teba, hneď pálil. On ich dobehol. On ich dobehol. No, vidíš, čo Ty, sa robí pozbudzovanie. Veronika. Že to je dobre, vieš, že ide v tom pelotone, že proste nezaostal. Že nie, vieš si to predstaviť, Kde sa minulý rok odtrhol? ísť tak sama. Vieš ako, Ale aspoň, že vtedy Ani boli ich. 4 a tu na čo? ani ich napred seba nevidíš. Chápeš? A ideš sama. No ja by som sa na to vystrala, ja by som to vzdala. Nikto za ním nebol. Ja neviem, kde sa minulý rok otrhol. Kde to bolo? Už si to... Ďalej? Mne sa vidí, že skôr ako tu. Ja neviem. A on to čaká v cieli? Hej. Však som tam aj batoh nehala, len cigarety som si od nervov zobrala. Vieš ako, veď ja to prežívam, ja som taká trúba. Bojím sa, trpnem, vidieť to chcem. Mal by som toho Fiata pustiť pred seba, ale... A veď si mu ukazovala o nič. Že má predplatené miesto, či čo? Ale on netočí. On nepotrebuje byť tak v dohľade. Dobre, by trošku prešli, lebo budeš mať modriny. Ani neviem, kde to je. Dole je to v skrinke hodené. Zväz od veci cyklistického, keby ma aspoň niečo tak nevieš. No vieš, no Na asi by som povedala, že na čo majú, tak to dajú. Alebo lepšie povedané, kto im čo dá, Tak. dajú. Tak, že vyvoľujú. Asi však, asi čo im. Dajú im suché hovno, tak im dajú suché hovno. Tu na už asi začína niekde tá stúpačka hnusná. Či nie? Ešte nie. Ešte nie. No to celé je tak mierne kopčekom, ale taká. A ten, čo sa otrhol, tož vie, či je furt. Je, Tak. no, je s nimi, kope sú všetci. A je tam. Má, jeden. je Je tam, no, je no, tam. no. No čo chlapci, na čo čakajú? Ja neviem. Nehávajú si to na neskôr. No, aby nebolo neskoro. Ako na olympiáde. No, že? presne tak. Tam je Vino ten Kurova aj... Všetci Cavendish, No, Cavendish a hovno briče. No. Ani len nedobehli. A Vinokurov si to vychutnal. Starý chlap ich vyfajčil. Smerovi odpadlo číslo. Nášmu. Lebo tam je jeden taký, čo sa dá. No a není to Peťo Pinka. Čo by tam bolo? Však má 4 zicherky. Že by všetky 4 zlyhali? No dobre. Neviem. No a ten tam je dobré. Oni. No, za chvíľu balík má. Že by zrýchlili, alebo on už nevládze, lebo sa mi vidí, že sa... sám, lebo toto sa ťahá troška hore kopcom, vieš, a on sám potom ťažko sa mu ide. Tak to je smola zase. Taký kus cesty ubehne a dostane defekt. No nešľak trafil by ťa. Ako sa dostane naspäť. Ja Bolo by sa ako keby neviem. pred cieľom. Ja neviem. Ale však ide, by malo ísť nejaké zberné niečo. Nejaké vozidlo. Neviem. Čo nemajú takúto dobu. A do tej sanitky ho zoberú. Ak nebude mať ako. Už není obsahu. Že není plná cyklistu, a keď sa niekomu niečo stane, tak No. smola. Kľačno toto Áno, bolo. krásne môj. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste im trošku zatlieskali. Málo síce, ale zatlieskali. Dobre. Ach, konečne tieň. Teraz to bude to hnusné, sa mi zdá. No už to No. začína. Fuj, no tak to bolo hnusné. Cesta hrozná, aby defekt nedostali. No. To. A takýto hrboľ, samý hrboľ,
A pod ako majú ísť. A choď po takejto ceste. To tam sa hocikedy sa môžeš vykynúť. Aha, sama jama. No, presne, s tými tenučkými kolieskami. Tu je výrobný kruvík. Takaj. Hej, hej. Mhm. 40. Dobre, svet do seba. Je to. Aj ty bož. Ešte bude kopec. Toto teraz neviem to rozoznať. Toto je dolu kopcom či hore kopcom? To je taká rovina. To sa tak Tu nejako sa si... dole, ale už sa budú krútiť To sa potom tak hore. nejako si divne. A toho už majú, akurát už majú nadostav, ten čo už je. No iba čo energiu minú. Hej. Tak keď je tak blízko a necíti sa na dlhší únik, No. tak to je zbytočný zdom. Teraz celú cestu ide ako strapec hrozná. Minulý rok sa to potrhalo viacej. Všetko mám taký dojem, že sa to viacej potrhalo minulý rok. Neviem, či sa také 2 neurobili, či dokonca až 3 nie. Však ten úplne prvúčičky, tam ich bolo menej a sami vidíš, že sa až na troje rozdelili. Si sa otrhol, ja viem. Pozor, pozor, pozor. Pozor. No vidím. Za nami ešte? Hej, dosť. Sú, dosť. Padneš to! Tu na nech sa ich ešte dobehne. Bude dole kopcom. Sa pôjde hore kopcom. Nie. Sa ešte hej. To som tušila, že sa tu dá. No to je ešte taká rovinka. No, hej, Novinária poligrafy. no, ale už aj ty sú aha vpredu a zaostal. Takže už ani s nimi nevládal. Bude asi teraz Lučansky sa mi zdá tam vpredu kúsok je. Tiež iné číslo. No tu je Lučansky pre touto favoritku. Sa udrobí. No ten čo ide, nejde, tak ja si to